Ja vás vítam pri novom videu z Brawl Stars. Dneska by to malo byť Piperka pušovanie, no nie je, pretože sa mi zmenili plány. Ešte predtým vám poviem, že aké plány sa mi zmenili, tak tu nezabudnite dať like a odber a ideme na to. Takže pozeral som si shop, hej. No, uvidím si tohto Asha za 39 gemov, hej. Poviem si, to by mohlo byť dobre, ale akože keď uvidím túto special offerku, že mytický skin a k tomu tieto veci za 50 gemov, tak to som si povedal, že musím si natočiť to video, pretože dneska už som chcel dať Piperka Paš. Áno, je to tak, dneska si kúpime na Henka ten skin, no tú offerku celú, no a Piperka Paš budem tento týždeň určite, no neviem kedy, ale určite áno. OK, takže teraz ešte predtým, než začneme, si otvoríme jednu jedinú stardopu, ktorú tu mám pre vás nachystanú. A v nej bude epika, OK. To som nečakala, 100 kreditov na Klanciho. OK, to sa hodí celkom. No a... No takže teda ideme si... Teraz si ideme... Počkať, ja som akože dlho ešte rozmýšľal nad touto oferkou, že či si ho kúpim. Akože oplatí sa, je tam k tomu tiež pin a player ikona, ale akože k tomu to je spray a ešte teda, no spray, hej, a je to mytický skin a nie epický. Sice o 10 gemov navyše, ale tak oplatí sa. No a asi už ideme si kúpiť túto special offerku. No nič, ideme ju kúpiť. Takže za 49 gemov si kúpujeme na Henka tento skin. Wasteland. Rodeo Hank. Takže si ho equipneme rovno. A dáme si rovno na battle cardu. Si dáme tú player ikonu. A kde ju máme? Nemá ani vlastne ako vyzerá. Ja aj tak dobre. Teraz, kde je Hank? Tu. Dáme si rovno na ňo aj ten pin. A aj spray. A si ho upgradeneme rovno. Dáme si tam aj ten gear. Asi boostový si dáme. Dobre, asi ho selekneme a ideme za neho hrať asi solo showdown. Ak sa niekto čakal akože na dneska, že bude Piper Paš, alebo keď už som vydal nové video, že bude Piperka Paš, tak akože sa vám veľmi ospravedlňujem, že nebolo video, ale proste túto oferku sme si museli kúpiť. Načítava sa nám to, no a niekto tu má ten istý skin asi kvôli tej cene. Ako vyzerá ten spray a pien som sa pozrel. Akože aj tá bublina je pekná. Aj tá záhenka je hrozné hrať. Akože ja som na chvíľku rozmýšľal, že či fakt si ho mám kúpiť ten skin, lebo záhenka nehrávam. Ale akože ne, potom som si rozmyslel, že hej, že si ho kúpim, lebo to je akože výhoda, ale teraz ma tu naháňa táto PMK. Nie, nechcem si minúť gadžety. Ja si radšej neminem gadžetu, aby som si ju neminul akože zbytočne. Bože, tá PMK no ma tak štve. Tak teraz ju slovnem. A sa tam teraz bude healovať. Yes. Sme ho dali. Tak ešte keď tu nemáte odber, tak dajte ho. A môžete dať k tomu aj like. No a teraz ten druhý Hank odišiel preč. Nebudem tímovať ako chcel. Ja som tímer. Tak. Nie, no to je jedno hápko, dobre.
Tu gadžetu mám, no. Jasné, tak to sme dead. Bull, čo iné sme čakali. No tak rank 2, ok, to sa vyplatí. No tak ideme ešte jedno kolo. Kde je? Tam. Proste idem furt sem. Kód. Ďakujem za power. Si ho zoberiem. Ďakujem. Ďakujem za power. No. Pošta. Kde je niekto? Dobre, tu je jeden. Na čo dá gadžetu? Nechápem. Nechápem tých ľudí. Počkaj, si to počkam. Alebo nechcem kempiť. Ja neminie som gadžetu. Dobre. On sa bojí, drahá. Nie? Jasné. Proste títo brawlery furt, tí hráči furt zdrhajú proste. Keď majú málo HP, aj to by som aj robila, tak niekedy máš stve úplne. Proste nany. Takže proste akože... Takže tu je toto. Dobre. Bože. Takže rank 2 plus 8 proste nás zabijú. Neviem prečo. No a máme tu jednu startropu a tam bude asi rare. No jasné, že rare. No, kde to je? No 84 máme zase za výhru. Počkaj, pozrieme ešte questy. Tu je ešte shop, ale akože keby som mal ešte našetrené, tak by som si asi kúpil tento skin. Je akože výhodný. Aké mám na Asha tento skin. Kde je Ash? Kde je Ash? Tu je Ash. Mám na neho takýto skin, takže nepotrebujem si kúpovať ďalší, ale tak také on je epický a tento je super. Takže mne by sa hodil akože epicky. Dobre, takže už sme na konci videa. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like a odber pre viac takýchto videí a na budúce sa vidíme o Piper Push. Takže čaute.